Ty, ako to teda vyzerá, čo sa týka rokovaní? Čo ste povedali, pani prezidentke, zatiaľ? Tak samozrejme, kresťansko-demokratické hnutie v prvom rade sa teší návratu do parlamentných lavíc. Sme pripravení urobiť pre Slovensko čo najviac, aby nemuseli byť opakované voľby, aj keď sa nám to v tejto chvíli javí a zdá, že KDA je, alebo mierí do opozície. Pán Pellegrini povedal teda, že vaše vedenie malo odmietnúť koalíciu Smer a Hlas a KDH, je to tak? Predsedníctvo kresťansko-demokratického hnutia stojí za tým, čo sme mali jednak v programe, čo sme mali vo vyhláseniach, že do vlády so Smerom nepôjdeme. Samozrejme, platí aj to, že najvyšší orgán, ktorý rozhoduje o akejkoľvek predvolebnej či povolebnej spolupráci alebo koalícii, je Rada KDH. Tá bude zasadať najbližší, teda budúci 14. oktobra, ďalší víkend, a tam sa rozhodne o ďalších krokoch a rozhodnutiach KDH. Je to neskoro? Nie je to neskoro. Som presvedčený, že to nie je neskoro. My sme zatiaľ od víťaza volieb pozvánku na rokovanie nedostali, takže ja si myslím, že to vôbec nie je. Malo by to vôbec byť? Neformálne rokovanie, ste sa už stretli? Stretli sme sa, rozprávali sme sa. Bola to taká možno, poviem, že oťukavečka prvých debat. Ako som povedal v úvode, KDH je pripravené na čo najlepšie rozhodnutia pre Slovensko. Mienime prispieť k tomu, aby nemuseli byť opakované voľby, ale v tejto chvíli sa nám pojaví, že mierime naozaj do opozície. Prečo tie požiadavky nie sú splniteľné, alebo si neviete predstaviť koalíciu buď so Smerom, čo odmietajú aj vaši voliči, aj v opakovaných prieskumoch, aj vy to máte teda v strane zadefinované, alebo je problém prípadná spolupráca s PS-kom a s OSAS-kom v jednej vláde? Samozrejme, pri štvorkoalícii, kde by malo byť PS-ko, Hlas, SAS a KDH, je veľa otázok, ktoré nie sú zodpovedané, a predpokladám, že ani v tak krátkej dobe zodpovedané nebudú. Sú tam v niektorých otázkach priepastné rozdiely medzi politickými stranami a práve preto si nemyslím, že to bude jednoduchá dohoda. Čo sa týka koalície, ako ste sa pýtali, Smer, Hlas a KDH, my sme na takéto stretnutie ešte pozvanku ani nedostali, takže na to ani sa nedá odpovedať, ale naše rozhodnutie spred volieb nebolo zmenené a stojíme si za ním. Znamená to teda, že keď sa Peter Pellegrini a Robert Fico nedokážu dohodnúť, tak ani tá druhá koalícia nie je samozrejmá? Žiadna koalícia v tejto chvíli nie je samozrejmá. Že môže tá druhá koalícia stroskotať aj na napätí medzi liberálmi a konzervatívcami? Môže. Samozrejme, ak liberáli neustúpia z požiadaviek konzervatívcov. Čiže viete si predstaviť nejakú formu dohodu, ale musel by to byť veľké kroky späť na oboch stranách? To som povedal jasne, že tie rozdiely sú priepastné v niektorých veciach a ak liberáli nedokážu ustúpiť, tak to nebude možné. Nie, vám v týchto otázkach možno bližší Smer a nebolo by výhodnejšie pre vás byť vo vláde ako v opozícii? To je relevantná otázka. Už tretíkrát odpovedám, my sme na takéto rokovanie nedostali ani pozvánku a Rada KDH rozhodne o tom, čo budú ďalšie kroky v kľúčových rozhodnutiach kresťansko-demokratického hnutia. Dobre, dnes alebo zajtra dostanete tú pozvánku, ale vy máte radu o 2 týždne, tak čo to bude riešiť, ak nebudete mať finálne stanovisko KDH? Ale veď na prvých stretnutiach sú zadefinované nejaké rámce a s týmito rámcami ja pôjdem na Radu KDH, predstavím, aké máme možnosti, a Rada KDH, čo je 120 členný orgán, naozaj zodpovedne rozhodne. Dobre, ale tá rada je odmáčaká na do 2 týždňa ma čakaj Robert Fico na zloženie vlády. Zatiaľ hovorí, že to vyzerá, že skôr pôjdete do opozície. Ako sa dá ale tá štruktúra v rámci KDH vysvetliť, že strana, ktorá tu dve volebné obdobie vlastne nebola v parlamente, teraz máte možnosť byť vo vláde a zatiaľ komunikujete, že najpravdepodobnejšie opozícia, ako sa toto dá vysvetliť? Tak najpravdepodobnejšie byť v dvoch vládach nie je takáto možnosť, je možnosť byť iba v jednej vláde, naraz v dvoch sa nedá byť, ale nechceme jednoducho len tak zahodiť to, čo sme dostali. Tá dôvera od voličov nebola malá. Viac ako 200 000 hlasov, to sme si dali jednak ako predsavzatie a nechceme ich sklamať. Sú to konzervatívni voliči a byť v liberálno-progresívnej vláde nie je pre nás jednoduché, aby sme zahodili polovičku svojho programu, na ktorom sme získali našho voliča.
A pre nás je ale kľúčové, aby neboli opakované voľby. Takže ak bude zachovaná veľká miera kompromisu zo strany ostatných politických subjektov, vtedy sme ochotní debatovať o tom, aby neboli opakované voľby. A to je jedno teraz, či sa bavíme s jednou alebo druhou stranou. Kresťansko-demokratické hnutie naozaj nechce, aby bolo znovu, aby boli ľudia vedení znovu k ďalším voľbám o pár mesiacov. Je na Slovensku ale dôležitejšie problémy ako vojnu medzi liberálmi a konzervatívcami? Ale vedia, ja som to zadefinoval aj vo volebnom programe, vo volebných debatách a vo všetkých stretnutiach, že ľudia trpia tým, že tu je vysoká inflácia, že máme slabé zdravotníctvo, školstvo, nie je dostatočná starostlivosť o seniorov a toto sú kľúčové problémy. A my ich chceme riešiť. Práve preto máme ochotu a dobrú vôľu, aby sa našlo kompromisné a dobré riešenie pre Slovensko. Vy chcete riešiť problémy, alebo zároveň očakávate ústupky od liberálov? Samozrejme, toto bude kľúčové. Pánu, ja sa chcem... Zostávate županom prešovským, alebo... Zostávam. Pán Merský, ešte včera pán Štefaniec povedal, že neexistuje taká lákavá ponuka od smeru, ktorú by KDH bolo ochotná akceptovať. Vlastne, týmto názorom je to aj tak. Nepoznám názory pána Štefanca, takže nebudem na to odpovedať. Ak sa môžem opýtať, predsa je možné, že by do hry nejako vstúpil ešte Igor Matovič, podľa vašich voličov teda najpriateľnejšie spojenie by bolo práve s Oľanom napríklad? O tom nemám žiadnu vedomosť, takže to je podľa mňa nepriateľné. Pokiaľ sme pri kultúrno-etických otázkach, pápež František dneska hovoril o tom, že navrhuje, aby katolícka cirkev požehnávali páry rovnakého pohlavia, s tým, že cirkev naďalej neuzná tieto sú vaše, ako sa vy na to pozeráte? Vyhlásenie svätého otca pápeža Františka si musím pozrieť, naštudovať, nechcem sa len tak vyjadrovať niečomu, čo nie. Vaš osobný názor, malo by cirkev požehnávať takéto páry, takéto sú vaše? Nemyslím si to, nie som o tom presvedčený. Prosím vás, zostanete teda županom a budete sedieť na oboch stoličkách, alebo si vyberiete iba mandát poslanca zároveň, alebo ako to bude vyzerať? Tak ako ostatní moji kolegovia, neviem, či ste už dali aj všetkým ostatným šiestim zvoleným županom za poslancov Národnej rady túto otázku. Myslím si, že oni tiež ostávajú aj župami, aj poslancami Národnej rady, takže dá sa to. Akú šancu percentuálne by ste dali tomu, že je šanca na zostavenie koalície, v ktorej bude KDH? Nechcem teraz matematicky vyhadzovať to nejaké percenta. Šanca stále je. Politika je umenie možného. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne.